Je to vlastne basketbalový turnaj minibasketbalistov pre kategórie U10 a je to taký turnaj, kde sa stretávame stále tie isté týmy, je to taká mikroliga Sereď Prievidzami a Bánovce nad Bebravou. S kamerou sme boli na druhom zápase. V prvom veľkom zápase malých basketbalistov sa stretli susedia. Máme derby zápas Prievidza-Handlova, kde sme uspeli o jediný kôš a teraz akurát prebieha zápas Bánovce-Sereď. A ako prišli organizátori k názvu turnaj víťazov? Na týchto turnajoch nejde ani tak o víťazstva. Každý sa stane v podstate víťazom, preto sa to volá, že turnaj víťazov, kde každý dostáva pohár, decka dostávajú medaile a ide o to, aby sme k ním vlastne ten zvyk, aby na ten basketbal začali chodievať a hrávať. Turnaj sa hral systémom každý s každým. Handlovskí minibasketbalisti v derby zápase proti Prievidzi uspeli. V druhom zápase mali Handlovčania opäť po dramatickom priebehu vyhrali nad týmom Serede. Až Bánovce nad Bebravou boli nad ich sily. A aj keď o umiestnenie na turnaj víťazov nešlo, prezradíme, že domáci tým skončil na skvelom druhom mieste.